prečo je to také drahé? Veď to je len šnúrka. Trhy, lebo predaje, lebo treba, lebo vieme, že január bude na prd. Ja to milujem, ja z toho žijem. Inak zase idú do Áno, módy. ja viem, veď práve, prečo, bože. No, že ako začiatočník zvládnem akurát tak toto, hej? Tak dúfam, že nedopadnem, takže toto bude môj výsledok. Vítajte v Noezon podcaste. Toto je miesto, ktoré odštartuje vašu tvorivosť. Ahojte, vítajte v ďalšom dieli Noezon podcastu. Po mojej ľavici už sedí Zuzka, ktorá tvorí pod menom Artik tvorí. Vítaj, Zuzka. Ahoj. Dnes sa budeme rozprávať o makrame, o špagátoch, ukážeme si krásne projekty, personalizované obrazy, kabelky, ale aj závesné dekorácie, ktoré Zuzka vytvára. Tešíme sa, počúvajte a pozerajte. Čiže teba vlastne dotlačil do toho COVID. A bolo to také, že si hľadala niečo, že nejakú psychohygienu, alebo že proste už bol dlho doma? Nie, ja som akože bola so synom na materskej a v podstate som to videla na internete a videla som, že to aj ľudia predávajú, ale zdalo sa mi to samozrejme drahé. Tak som si povedala, však to ja zvládnem pre Boha, nie? Lebo ja som stále niečo robila, akože len pri ničom som dlho neostala. Ja som taká, že, a to sa čudujem inak, že makrame už tak dlho robím. 2020 to je dosť dlho. No, to je dosť dlho na mňa. Že stále som niečo skúšala tu z polymerovej hmoty a ja neviem, z papiera niečo a proste stále niečo pletenie nejaké iné. No ale teda to makrame, keď som videla ten držiak, tak ja si to teda spravím. Kružok som našla dole v pivnici nejaký od svokra, starý, z jeho toho ponku. Odtiaľ som ho vzala. No a kúpila som si úplne hnusné, hrubé lano, modré, s ktorým som to robila. Išlo to s ním strašne ťažko, nie ako s týmito teraz, čo máme, materiálmi. No a spravila som si strašne ohavný držiak na kvetináč. Wow, čiže držiak na kvetináč bol tvoj prvý projekt úplne. Ohavný modrý držiak na kvetináč. Tak to si začala akože tak, že zostra. No, že si to neskúšala na niečom takom menšom. Nie, lebo som chcela ten kvetináč, na ten kvetináč. Ako sa zmenil možno potom ten pohľad na to, že vtedy si pozerala na to, že fíha, že toľko si pýtajú za to peňazí, vieš, a že keď si to začala robiť, tak akože potom si možno prehodnotila ten pohľad na ten ceník, alebo... Akože ani nie, lebo potom už keď som sa naučila, tak som zistila, že je to relatívne jednoduché a že človek si to dokáže spraviť sám, len že či mu to stojí za tú námahu, kým sa to naučí. Lebo ten prvý bol otrasný, hej. Samozrejme, dokopy materiál a stal viac, hej, ako keby som si to kúpila, lenže niečo mi ostalo a už som išla k niečomu ďalšiemu a takto postupne sa to nabaľovalo. No a keď si človek nehodnotí, neberie tú prácu, ktorú do toho dáva, tak tá cena je vysoká. Lenže keď si vezme, že to robí 3 hodiny, 4 a kým sa to naučí, 10 hodín, kým sa to naučí, tak tá cena zrazu je primeraná. Dostávaš možno aj také reakcie, na ktoré musíš odpovedať, že proste, že prečo to je také drahé? To veľmi často, no to na trhu vždycky. Že to ja si doma spravím, za to 10 minút ste museli robiť a prečo je to také drahé? Veď to je len šnúrka. A čo je taká diplomatická odpoveď, že ako ich zvykneš, akože... Že nech sa páči, spravte si to doma. OK. To by už, mali by ste to mať, vieš, že pribalený matroš iba na skúšku a že teraz si to idete vyskúšať a možno, že potom človek zistí, že to naozaj nie je až taká Ale to jahoda. stále hovoria proste ľudia, ktorí nikdy v živote nič nespravili vlastnými rukami. Ja viem, že to je teraz také akože hnusné voči ním, ale nevidia do toho. Že Nikdy v živote jeden handmade tvorca druhému nepovedal, že je to drahé. Nikdy v živote, podľa mňa. Ja môžem potvrdiť, ja som úplne, môj prvý makrame projekt bola, myslím, že záložka, úplne malý projekt a tiež ma všetci kolegovia presviečali, že to je naozaj jednoduché a že to zvládneš do pol hodinky. Nezvládla som to do pol hodinky a naozaj to nebolo jednoduché. A vtedy pri tom malom projekte, na takej malej ploche som si povedala, že ozaj proste človek, ktorý si to nevyskúša a nevie si možno asi oceniť ani ten čas, ani to úsilie. Že možno veľakrát ten čas je taký cennejší. A v dnešnej dobe hlavne rýchlej, tak je to... Čas a aj taký ten skill, ktorý nadobudne ten človek, že proste tie prvé uzlíky sú stále hrozné. Prvý produkt stále vyzerá nie veľmi dobré. A keď si to človek potom porovná s 30. produktom, tak zrazu vidí ten obrovský rozdiel a posun. A to človek, ktorý to robí prvýkrát, tak si pohode, ale potom, keď si to porovná, tak není aniel ako aniel, povedzme si takto. OK. A vlastne, ako si začínala ty možno? Mala si napozerané nejaké tutoriály, alebo si navštívila nejaké workshopy? Viem, že cez COVID to asi veľmi nebolo možné, nie, ale... Všetko bolo z YouTube. Takže si zapla návod a išla si podľa toho. Áno.
A rozpletala som a zapletala a hádzala s tým a potom to zase rozplietla a odznova. A čo sa týka napríklad možno tvojich inšpirácií, že čerpáš možno, alebo čerpala si zahraničné zdroje, alebo máš Tak niečo také Pinterest, overené? klasika a veľa z Instagramu. Mhm. Tam je teraz veľmi veľa tvorcov a stále ja mám pocit, že strašne aj taký tlak je na tých tvorcov, že stále niečo nové a niečo nové a niečo nové. A nedaj Bože, že mesiac nevyrobíte nič nové. Tak to je akože... Aký je možno január pre teba ako tvorcu, lebo bavili sme sa možno aj pred tým začatím rozhovoru, že ten začiatok roka je taký ťažší, že možno prečo? Nemalo by to byť práve naopak, že každý má toľko tej tvorivej energie, nový rok, nové predsavzatia, proste každý chce tvoriť. No podľa mňa nie. Podľa mňa sme všetci tvorcovia zničení po Vianociach. Keď sme tvorili ako šialení, nespali sme, lebo trhy, lebo predaje, lebo treba, lebo vieme, že január bude na prd. Hej, videla som také tieto debkárske posty, že január je ťažký a tak som sa nad tým zamýšľala, že či to je tak aj podobne ako že vo fitku, že tam sú všetci práve naopak, že nabudení, proste všetci ideme do toho. A tu je ten opačný a pýtal som sa, že prečo, že aká je tá nálada, vieš, medzi tvorcami, že ten začiatok roka. No podľa mňa veľmi málo tvorcov teraz predáva, lebo ľudia sú akoby vyhádzaní z peňazí po Vianociach a blíži sa Veľká noc a v podstate to je také slabé medziobdobie, keď meniajú skôr peniaze presne na tie fitka a na lyžovačky a čakajú na tú jar. Takže kedy sa to tak rozbehne? Je to až s tou Veľkou nocou? Alebo potom, že vidíte taký nárast, že to leto, že trhy a jarmoky? No v momente, ako začínajú trhy u mňa, ale tak tie internetové predaje jar. Ako márec, tam je už potom deň žien, deň učiteľov a už to ide. Také tie tematické sviatky, to akože pomáha celkom. A Vianoce? Vianoce sú naozaj tak, že ideš dušu vypľuť? Áno, niekedy si hovorím, že bože, ja by som si mala niekoho najať, kto by so mnou pracoval. OK, a robíš to teda sama, že nemáš nejakého pomocníka? Nie, sama to robím. Akože na tie trhy chodívame so švagrinou, chvála Bohu za to, lebo ona tiež akože vyrába veci, trošku iné, ale máme aj spoločný stánok, aj niektoré produkty máme spoločné, aj ten veniec napríklad, ona robila tú kvetinovú časť a ja tu makrame, lebo ja v tomto nie som veľmi zdatná v tých kvetoch. Okay. No a kebyže nechodíme spolu, ešte brat pomáha veľa, lebo to tiež museli sme si kúpiť stánok. Potom sme zistili, že sa nám to nezmestí do auta, ja mám úplne malú jarisku, tak sme museli kúpiť prívesný vozík. Wow, no tak to akože napchať do jarisky, to je veľký obdiv. No, akože keď sú Bardejové trhy, tak ideme aj s jariskou, hej, a keď je stánok. Lenže na veľa trhoch si človek musí doniesť vlastný stan a to už len postaviť ten stan 3-metrový, to proste človek ťažko sám. Ako možno vznikal Artik Tvorí? To je ešte z mojej strednej, to som mala frajera a on ma tak volal, lebo ja som chodila na umeleckú strednú, no a on ma stále volal tak Artík a už mi to nejak, som spravila taký mail a už mi to navždy ostalo. Takže máš taký background umelecký, že nebolo to iba, že korona a že idem tvoriť. Nie. Akože ja som chodila na umeleckú, ale nebolo to nič s makrame, ani s textilom, ani s látkou proste. Okay. Maľovali ste niečo, alebo to bolo zase úplne to bol niečo? propagačný dizajn, to bol taká výroba obalov, hej, a na parfémy, na pasty. A toto ťa veľmi nechytilo asi? Ako veľmi nie, no. Skončila som to a tým to skončilo. OK. No. Prvý projekt sme možno prebrali a čo bolo také, pričom si sa naozaj že zapotila, alebo to bolo možno také bizarné niečo na objednávku? Mala si niečo také? Divná objednávka bol plešatý aniel. To bolo akože veľmi divné. Ešte som mala aj takú divnú tvár nakresliť, ktorú mi posielali, ale tak spravila som. Náš zákazník, náš pán. Máš to presne tak, že ak dostaneš nejakú objednávku a pozrieš si na to, že ty vole, ja by som to spravila úplne inak, ale že snažíš sa ísť podľa tej noty, alebo si dajú aj poradiť od teba, že... Oni si častokrát dajú poradiť tí ľudia, lebo majú nejakú predstavu, ale nemajú predstavu v podstate, lebo ja neviem, tí ľudia, a tam som niekde niečo videla a takéto a ja im to potom spravím a oni, to je lepšie väčšinou. Tým, že už človek má tie skúsenosti. Zatiaľ sa mi teda nestalo, že by niekto povedal, že nie, to nechcem. Ty sa venuješ primárne makrame technike, ale mňa by zaujímalo, že či si skúšala aj niečo iné okrem toho makrame. Tak to vyšívanie tam celkom akože. To je môj relax popri mojej práci. OK, čiže robím makrame a popri tom relaxujem ešte vyšívanie, hej? Áno. Dobre. Tak, lebo toto už sa dá považovať podľa mňa za prácu, lebo nerobím veľakrát to, čo by som chcela, ale to, čo chce niekto iný.
A teraz sú strašne populárne aj také tie personalizované, rôzne rodinky a postavičky a mladomanželia. To akože strašne veľa robím a to je pre mňa strašne náročné. Ja sa na to hrozne musím dlho odhodlávať a keď mám viacero objednávok, tak tá personalizovaná ide stále na konci posledná. Čiže to je taká tá topka, že to si ľudia objednávajú najviac. Teraz áno. No anieli a tie personalizované veci. No a to stále podľa fotky robím a tam je to stále veľký stres, keď im pošlom tú fotku, že či povedia, že či áno, či nie. Že ja už to mám kvázi hotové a potom to už sa mi stalo, že som musela proste celú postavičku odznova robiť. Že to je také akože stresujúce. Takže preto relaxujem pri tom vyšívaní. Wow, to je inak super, akože klin sa klinom vybíja. No. Čo je možno taký tvoj najobľúbenejší produkt alebo projekt, na ktorom si robila, že si na neho akože mega hrdá? Tak ja mám strašne rada také tie obrovské makrame, čo sa dávajú napríklad za svadobný stôl. Do kláštora si jedna pani objednávala takéto obrovské makrame. Wow. No, takže to bolo super. Trvá to večnosť, ale ten výsledok je parádny. Koľko noci nespíš, keď robíš takéto niečo? Tak závisí od toho, aký mám dátum odovzdania. Takže väčšinou to tak do týždňa sa všetko dá stihnúť, keď sa človek ponáhľa, ale no, závisí. Tvoríš aj v noci, alebo si taký, že prevažne. ráne vtáča, že Nie. vstanem ráno o 5 a musím to mať Nie, to ja nikdy. To ja, kým sa rozbehnem, to je 10. A potom začínam tak v podstate o 9 večer a fičím si do 3. Lebo to je ticho, pokoj, kľud, len môj čas, kde mi nikto nič odo mňa nechce, nikto na mňa nehovorí a nemusím robiť žiadne prestávky, ale idem. Ako sa to dá sklbiť s rodinným životom? Nočná práca. Že akože však deti už sú v škôlke, tak už je to fajn, ale teraz ako sú choré, tak nerobím nič. Máš aj také, že mamka, môžem ti pomôcť? Ja viem, že idú si pozapletať, alebo... Oni by veľmi chceli, ale skôr, a mamka, môžem si toto zobrať? A môžem si toto zobrať? A tým, že ja mám strašne veľa vecí a nožnice a tie šnúry a korálky a neviem čo, proste milión materiálu, tak len tu vidím nožnice, tu vidím šnúru, tu vidím niečo postrihané, čo nikdy nemalo byť postrihané. Ty si prišla vlastne do štúdia s takými akože dosť objemnými vecami, že kde to prosím ťa skladuješ? Vy bývate v byte? Áno, bývame v byte. Máš na to vyčlenenú akože samostatnú miestnosť, Nie. alebo je to všade Je to všade, môj manžel ma za to nenávidí. Keď raz bude rozchod, bude to kvôli tomu. Pozdravujeme manžela. No, lebo my máme teraz v obývačke nad gaučom proste nabité klinčeky. A rôzne, sú prázdne, boli tam kedysi obrazy dávno, ale teraz sú len prázdne klinčeky, kde visia tieto veci. Plus v pivnici máme 2 obrovské regále, kde není nič, len moje bučore. Ale to je inak výhoda, lebo vieš, nemusíš si tie dekorácie kupovať, ty zaplátaš ten čas, No, vieš. len teraz to je také prázdne. Nikde nič, hej, ale je to tak. Aj naša obývačka je veľmi neštandardná, lebo ja to teda robím v obývačke, mám tam taký kutík vyhradený a teraz sme kúpili aj takýto proste obrovský laser s takouto vzduchotechnikou a so všetkým, to je v našej obývačke. Dobre, čiže v obývačke si ešte aj vypaluješ tie veci. Áno. Super, takže si toto robíš sama, to je pecka. No a v tomto ti pomáha muž, alebo tiež si to deleguješ sama? Akože zo začiatku mi to robil on, ale teraz to robím už sama. Už som sa naučila. One woman show. Áno. Tak čo si človek sám nespraví, tak nemá. Ty si ten taký jarmočný typ tvorcu, že veľa chodíte po tých jarmokoch, cestujete, tak možno aké to je predávať tieto veci? Bože, ja to milujem, ja z toho žijem. Lebo, akože duševne myslím, lebo akože človek stále doma zavretý a robí to. A síce idú tie objednávky cez internet, ale ja nevidím reakcie tých ľudí. Až niekto napíše, hej, že sa mu to páčilo a že je spokojný, ale nevidím, že či sa im to naozaj páči alebo nie. A robím to, pre koho to robím? Má to vôbec zmysel robiť? A potom idem na ten trh a vidím, že tým ľuďom sa to páči a chvália a ja si tam akože ako taký páv chodím, že som taká, že ma to tak nabíje stále. Je to také kontaktnejšie možno a možno si vymieňate aj nejak navzájom medzi sebou tie kontakty, že máš aj nejakých pravidelných takto zákazníkov. Hej, akože stále prídu takí, že si niečo kúpia na trhoch a potom napríklad cez internet si to objednajú. Že to je super. Plus aj s inými tvorcami sa tam stretávame a vymieňame skúsenosti a tak, že je to fakt, ja to mám strašne rada. A čo sa týka tej cenotvorby, ako si to možno nastavuješ? Možno pre ľudí, ktorí by sa chceli do toho pustiť. Není to až taký medlízať asi, no, že... vôbec, bože. To je akože... Na internete sú rôzne také návody, ako si to nastaviť, ale ja mám pocit, že by to boli nepredajné veci. Tuto na Slovensku.
Že máš pocit, že musíš hľadať ten taký balans, že ešte za akú cenu si je to ten Áno, človek aby sa mi ochotný vrátili kúpiť. náklady a aby tam bol aj nejaký ten zárobok, ale nikdy nie je taký, aby sa tým človek podľa mňa dokázal uživiť na 100%. Hovorí sa, že makrame sa vlastne spája s tým takým pokojným životom, takým vnímavým, rozímavým, že ako ťa to ovplyvňuje v živote, lebo táto tvorba, ako to ty máš s tým makrame. No, Že je to odrazom tvojho života? No podľa mňa vôbec môj život je čistý chaos. Takže sa chodíš stíšiť do uzlikovania. Možno áno, že fakt, keď to tak človek vezme, že to je takéto pravidelné v tom chaose, lebo to makrame stále uzlík za uzlíkom a stále dookola to isté. Že fakt je to možno také stíšenie v tom chaose mojom. Možno čo ako ty tvorca toho tradičného a AI, pomáhaš si nejako, alebo máš to také obavy? No tak jedine také texty nejaké, hej, na Instagrame, alebo tam mi dáva napady, čo rozumím, mi dáva, čo mám robiť, ale zatiaľ nie úplne to využívam. Má to určite veľký potenciál, ktorý som ja ešte neobjavila. Čo sa týka možno toho makrame alebo všeobecne tej ručnej tvorby, tak chodíš si aj ty unikať z tohto sveta, že berieš to ako taký únik? No ja keď robím, preto robím v noci, lebo proste ja nič okolo nevidím. Takže asi, hej. Takže je to super. Čo sa týka tých takých produktov možno, alebo tých obľúbených a neobľúbených, máš niečo také, že čo by si už nechcela robiť, že proste keď príde objednávka, či berieš všetko, že hovoríš si, že neodmietam? Alebo zatiaľ som asi nič neodmietla, lebo stále je to taká nejaká výzva. Nerobím také veci, keď mi pošlú niekoho iného fotku a viem, kto to robí. Hej, takže že je to slovenský tvorca, u ktorého si to reálne môžu objednať. Jasné, keď je to nejaký zahraničný, u ktorého sa to z Austrálie, že nedá sa to u neho objednať, tak vtedy dobre. Ale keď je to nejaký slovenský, tak to by som nerobila. Lebo môžu si to u neho objednať. Jasné, rozumiem. Ja som tak browsovala tvoj Instagram a podľa toho súdim, že rada cestuješ, že berieš si tie špagátiky aj so sebou, alebo vtedy je to čas, že kedy... Ja by som si ich milé rada zobrala, lenže ja chodím úplne nízko nakladovo, takže ja mám takýto malý ruksačík a som rada, keď si tam vezmem všetky gačky. Možno čerpáš inšpiráciu aj na týchto miestach, keď chodíš po svete, že chodívaš aj na takéto trhy, že mimo Slovenska? Áno, všade, kde som bola, všade boli nejaké trhy, všade to bolo úžasné, proste tí ľudia boli úžasní a všade je toho veľa, úplne, že všetky tie ostatné, aspoň ja chodím väčšinu do tých južných krajín, tak tam to úplne žije umením. Proste na každom rohu je niečo, a to je jedno, že či je zima, či je leto, tam to všade žije tým umením a úplne, že farby a tvári a materiály, ktoré človek tuto podľa mňa vôbec ešte nevieme a tam už si ľudia na tom fičia, takže to je akože super. Možno niečo také, že čím by sme sa my mohli inšpirovať. Tu na Slovensku máš niečo také, že by si to chcela skúsiť? Mám a už na tom pracujem a nebudem viac. Dobre, takže to je tajomstvo, dozviete sa potom na Instagrame. Dúfam, lebo ja mám toľko plánov a toľko času. Možno ktorá taká tá krajina je tá vysnená, že keby si sa mala odsťahovať zo Slovenska a ísť tam robiť makrame, že kde by to bolo? Tak buď Španielsko alebo Portugalsko. Oni sú také umelecké tie krajiny a myslím si, že tam by som sa bez problémov uživila, lebo ad jedna je tam strašne veľa turistov všade a strašne veľa trhov. Že to nie je, že jedna ulica, jeden trh, ale po meste človek ide a tu na mestičko, tu trhy. Takže tam by sa dalo. Dobre, ja už pozerám dozadu na teba, na tie závesné kvetinače. Poďme si možno tak povedať z tej takej tvojej produktovej línie, že na tie kategórie, ktoré sa zameriavaš, že čo konkrétne tvoríš? Alebo čo si u teba ľudia môžu kúpiť? Tak ľudia si u mňa môžu kúpiť také tie klasické makrame pletené veci, ako kvetináče, alebo aj rôzne závesné dekorácie na stenu, rôzne vence a potom anielov alebo personalizované produkty. Ja to už mám, áno, pred sebou týchto anielikov. To si vlastne spomínala, že veľmi idú tie personalizované veci. Tak toto robíš na objednávku už napríklad s menom, alebo aj tie citáty, čo tu vidím, tak to si vyrábaš vlastne ty sama. Áno, na tom laseri. Ale v podstate ľudia buď s menom, alebo aj rôzne venovania, datumy na prvé sveté príjmanie, na krstiny. Koľko trvá možno vyrobiť taký obraz v takejto veľkosti, možno, ktorý ja držím v ruke? CCA, keď to... Tam sa to lakuje, takže tam ten lak dosť dlho schnie, ale keby nerátame to schnutie, tak je to možno hodina. Že to akože netrvá veľmi dlho. Wow, a inak tie vlásky
Toto si tiež akože odniekal kupuješ, hej? Áno, áno. Uh-huh. To je teraz tiež taký nový materiál, toto je ešte klasika z tých šnúrok. A toto je zo šnúrok a toto je už taký... Áno, neviem vôbec, ako sa to volá. Kupujem to proste ako vlasy. Zistíme, ale je to akože, vyzerá to nádherne. Dobre, čiže kvetináče, tieto personalizované a potom mám tu inak takú ženskú záležitosť v takých krásnych farbách. Tak Zuzka tu doniesla aj náušnice. Toto je prosím ťa kategória tovaru, ktorá sa predáva iba že v určitom období, alebo áno, to skôr ide? v lete, lebo predsa len v zime, ako sú tie veľké šály, tak ľudia aj nosia malé náušničky alebo žiadne. Uh-huh. Krásne takéto trblietavé. No a inak medzi náušnicami Zuzkina psychoterapia číslo 2, vyšívané prívesky. No, len to veľmi dlho trvá, takže... No, to som sa inak chcela opýtať, lebo ja neviem, či to vy takto na detail asi neuvidíte, ale ten prívesok je naozaj takýto maličký a je tu tak detailne spravená tá výšivka. Koľko trvá spraviť toto, prosím ťa? Ono to celé trvá celkom dlho. To je dosť piplavá robota. Je to taká piplačka, hej, lebo to nejde o to len to vyšiť, ale potom to aj vystrihnúť, zalepiť do toho, dať to celé dokopy. Takže trvá to celkom dlho. A čo sa týka možno pomeru tých zákazníkov, že ženy, muži, kto u teba nakupuje viac? Myslím, že 98% ženy. A sú aj chlapi, že kupujú pre svoje ženy, alebo to je skôr... No, na tých trhoch väčšinou. Na trhoch. Tam akože vidí, že žena je náušnice, ale väčšinou je tá žena pri ňom a ten chlap to len platí, no. A čo sa týka možno tých produktových trendov, že si skôr taký človek, že rada naskočíš na nejakú vlnu trendu, čo je teraz, ja neviem, že beží na Instagrame, alebo si držíš tú svoju takú líniu? No, ja rada naskakujem na všetky trendy, takže že kľudne. Ale tak nemám pocit, že by v makrame boli nejaké také veľmi viditeľné tie trendy. Že nie je to taká oblasť, že teraz všetci robia toto, tak robíme iba toto. Nie, aj čo sa týka tých báb, čo robia to makrame, napríklad na tom Instagrame, a tak stále mám pocit, že každá sa tak zameriava na niečo iné. Jedna na nejaké vence, ďalšia na kabelky, ďalšia len na anielov, že každý má také vyprofilované niečo, ja nemám, ale čo to tak pozorujem, tak zvykne to tak byť. Dávaš si možno nejaké také výzvy aj v tej ručnej tvorbe, že sa chceš niekam posúvať? Máš niečo také teraz, že taký ďalší level, že čo by si chcela? Ja by som strašne chcela tento rok ísť predávať na festivály také bohoveci, také akože veľké a s perím a do vlasov a takéto niečo, ale no neviem, či to vyjde, dúfam, že hej, kopkam. No len ako chodím na tej jariske a úplne sa bojím ísť do ďalekých krajov sama a to neviem, že či by som zase brata presvedčila, že pod so mnou v strede týždňa predávať na festival. Tak to už potrebujete dodávku potom. No. Ale bol by to určite iný zážitok ako z tých jarmokov. A není to také únavné, že ja neviem, že stravíš na tom jarmoku, dajme tomu, že 3-4 dní, že neprídeš taká vycucnutá. Či sa to kompenzuje tými ľuďmi? Cez Bardejovský jarmok si pospím v aute. Akože naozaj sa to stalo, lebo cez jarmok ja to nikdy neviem odhadnúť proste a tým, že ja to robím doma, tak ja mám pocit, že tých vecí mám strašne veľa. Lenže prejdú proste 2 dní a ja nemám nič. Čiže ja jednu celú noc robím a potom umieram na druhý deň. Ako sa dá na toto, prosím ťa, pripraviť, že mať nejaký taký zdravý odhad, že koľko asi bude dosť a že či vyrobíš toľko, koľko predáš? Neviem, dá sa to nejak napočítať? Podľa mňa sa to nedá odhadnúť. Už sa nám stalo, že sme mali toho strašne veľa a nepredalo sa skoro nič a mali sme strašne veľa a predalo sa aj všetko a ešte by sa predalo viac, ale nedá sa to odhadnúť. Okay. Proste niekedy príde celý deň nič a na konci večer príde jeden človek a vezme 10 vecí. Jeden raz prišiel a povedal, že berie všetkých anielov, čo som tam mala, hej. Tak. Wow. No. A vtedy si taká, že yes! Ale vtedy si hovorím, že Dori, ti zajtra tu, čo bude mať? Že potom to už nejak nevychádza. To nevychádza. A zvykneš aj tvoriť, keď ste na tom jarmoku, že robíš aj popri niečo? Či vtedy sa sústredíš len na ten predaj a možno ani nie je Ja priestor na to? sa neviem sústrediť, keď sú tam ľudia, lebo proste tým, že človek musí si rátať tie uzlíky a sústrediť sa fakt na tú prácu, že raz sa pomýlim a už to ide celé do kupru, takže ja tam nerobím na jarmokoch. Akože chodila som do kúpeľ ukazovať, ako sa robí makrame, keď tam boli remeselné dni a tak, ale tam som sa v kuse mylila, lebo ľudia sa zastavovali, pýtali sa, páčilo sa im to. Čiže v podstate nepoužiteľný produkt sa tam vyrábal, ale aspoň videli, ako sa to robí. Máš nejaký taký svoj obľúbený rituál, ktorý dodržiavaš pri tvorbe?
Či tá tvorba je rituál vlastne? Tak len, že podcasty počúvam. Že stále. dokáže sa sústrediť ešte aj na to slovo To sú také väčšinou, čo keď niečo vynechám, tak nevadí. Že dáš to. Hej. Dobre, super. Poďme sa ešte pozrieť na produkty, ktoré si doniesla. Ja si takto obehnem, ak dovolíte. Lebo Zuzka okrem týchto závesných kvetináčov a týchto personalizovaných anielikov doniesla aj takéto krásne veci. Ja si to tu takto chytím do ruky. Dvihnem aj ja niečo? Môžeš asi tú lepku moju? Lepku. To je inak No, to riadny kúsok. Áno. Taký, jedna som ju už predala, ale táto ešte čaká. A neviem, či sa dočka bydnica, keď už taká je z tých trhov, chuďatko. Možno by som mala ako upgradeovať. No, tak my sme si chytili akurát do ruky obe tie najvýraznejšie kúsky, čo si tu doniesla. Ja držím takýto venček v ruke. Ono je tu časť makrame a potom sú to sušené kvety. To si robievaš sama? Nie, to vyrába moja švagrina. To je nádherné. Ona funguje na Instagrame pod značkou Rozkvitnutý parapet a okrem týchto vecí vyrába aj rôzne živicové šperky z lisovaných kvetov, tiež veľmi krásne. No, keďže ja nie som schopná takto pekne to uviazať, tak ona mi takto pomáha a tak sa navzájom doplňame. Toto je naozaj že dekorácia, ktorá asi strhne celú pozornosť na toto. Takže dá sa podnikať s rodinou. Ale áno. Úplne v pohode. Áno, ja si myslím, že áno. Že vy ste ten príklad toho, že sa to takto pekne dá zvládnuť. Áno. Je to nádherné. Ako má životnosť takáto dekorácia, keďže sú to tie sušené kvety? Treba sa o to nejak akože špeciálne starať? Či iba poutieram prach potom? Ono závisí, že aj kde to je zavesené. Keď je to zavesené v interiéri, že to má niekto niekde v chodbe alebo v nejakej kaviarni je to, tak to vydrží niekoľko rokov. Ale keď je to vonku a fúka tam vietor, bije do toho dážď, no tak možno pol roka. Že vo všeobecnosti asi sa skôr odporúča umiestniť to niekde. Buď do interiéru, alebo do krytého toho exteriéru, že keď je to nejaká terasa je predtým, tak je to v pohode, tam to aj rok a pol vydrží určite. No a prosím ťa, ty držíš v ruke ešte túto lepku. Toto je prosím ťa, čo za projekt? To si robila tiež na nejakú špeciálnu udalosť? Nie. Mne sa tieto bohovec, ja by som to nazvala, že bohovec, mne sa tieto bohoveci strašne páčia. S takým tým perím a s tými kombináciou netradičných materiálov. To je úplne, že keď Zuzka prišla, tak som sa jej pýtala, že čo je prosím ťa toto, mne to pripomína takú ako štruktúru takej vaty, alebo také niečo veľmi jemné, ale neviem identifikovať, že čo to je. Potom je tu perie vlastne, aj taká plastov, nie je to plast. Je to taký plast asi. Taká konštrukcia tej lepky a na to je ešte spravené makrame. Áno, mne sa to hrozne páči aj na paróži napríklad, keď je makrame. Brutál. Mám paróžie v pivnici, keby ste niekto chceli, vyrobím. Je to krásne. No, že je to úplne také netradičné, také netradičné, že toto si hneď človek všimne, že akože tie kvetináče sú nádherné, ale toto by na mňa hneď pozrelo. Mne by sa to hrozne páčilo v nejakom altánku napríklad umiestnené, že nejaké drevené alebo na chate, že to by bolo fajn. Toto keď si spomínala tie festivaly, tak úplne to tam vidím. Taký ten stánok. Takže Zuzi, challenge pre tento rok. Áno, dúfam, že to vyjde. Bože, aspoň dva keby boli, tak by to bolo super. A máš nejaký taký, že konkrétne vytipovaný? Ja by som chcela ísť na atmosféru. Podľa mňa to má taký vibe. Áno, celé. Kreatívny. Áno. Takže že nie je to veľmi veľký festival a predávajú sa tam fakt aj tie kvetinové rôzne čelenky, tak si myslím, že aj také tie makrame by boli pekné. Áno. Mám tu ešte inak ďalšie vecičky. Tu vidíme takéto závesné. To je v kombinácii vlastne aj s tou šablónkou. Áno, to je od skôr, vás. Šablónka. To je také do detskej izby dekorácia. Áno, to je skôr do detskej izby. Toto je veľmi tiež pekné. Čiže takúto závesnú potom. A mám tu ešte, moje srdce plesá, kabelky. Takéto dve. Ty si nám robila vlastne návod aj do kalendára. Áno, ale na trošku inú. A na tento tvár ma inšpirovali práve to moje cestovanie, lebo tam to bolo veľmi veľa práve z takého akoby, ako slama, to bol materiál. Ale presne tento tvár, že tam človek dá len mobil, malú peňaženku a nerieši. Lebo čo na tých cestách? Akurát človek stále vyťahuje ten mobil, aby fotil. A takto to máš stále, vieš si to dať dopredu, že ako keby vreckoví zlodeji nemajú šancu. Áno. A stačí ti kreditka a mobil. Presne. Vlastne dnes už možno iba ten mobil, že zaplatíš to aj tým áno, telefónom. veď už aj to by som chcela vyrábať len na ten mobil, takéto tieto
držiaky. A toto je dosť populárne inak a presne to má aj ten taký tvar podobný tomu, že iba na telefón, len sa ti tu zmestí ešte niečo navyše. Teraz už v podstate len tieto pútka samostatné, mobil na tom visí. Toto je úplne... No a čo tie kabelky, akože tie robíš rada, alebo to je také, že... No, to ja robím rada. Len tam častokrát neodhadnem, koľko materiálu potrebujem. Najmä keď robím novú, tak mám doma asi také 3, že tak tam trčia tie krátke šnúrky a smutne na mňa pozerajú, že rozpleť nás a správod znova. Spomínali sme tu aj náš novezon kalendár. Ty si robila vlastne 2 návody. Jeden je na makrame sovičku, takú veľmi peknú, a druhý je na kabelku. Si ten typ človeka, že ty osobne máš radšej písaný návod alebo videonávod? Určite videonávod, ja by som z písaného návodu nevedela makrame spraviť. Lebo niektoré hačkarky a pletárky práve naopak, že sú ten tým, že oni si radšej vypýtajú ten písaný klasický, ale zaujímalo ma, že ako to máš ty. Takže určite video. Že je to skôr ten videonávod. Áno, lebo to si človek aj pretočí, pozrie sa presne hore-dole, keď tam vidím tie šípky, vôbec neviem, čo ide prvé, čo ide druhé, hej, a to ako celkom viem robiť to makrame, ale také nové úzly, keď tak stále video. A čo sa týka napríklad workshopov a nejakých školení, nezvažovala si, že by si sa ty postavila do tej role? Ja už som robila niekoľko workshopov. Že učíš? V podstate mala som workshop na také závesné kvetinače, mala som workshop na kľúčenky a mala som workshop aj na vianočné ozdoby. Zatiaľ. Ale neviem, či je to úplne pre mňa. Že cítiš sa v tom tak ešte, že... Hej, neviem, či to viem dobre vysvetliť tým ľuďom. Akože nikto sa zatiaľ nesťažoval, ale ja som mala taký pocit, že možno by to niekto zvládol lepšie. Tak nie každý sme taký typ možno, že ten vysvetľujúci, že nie každý to má takto, ale... Lebo mne to príde také jednoduché a ja to vysvetlím a ľudia tomu nechápu a ja nechápem, ako tomu nechápu a potom neviem im to inak podať. Možno to bol iba tvoj pocit, možno nakoniec Možno. oni boli s tým stotožnení úplne. Dobre, Zuzia, mám ešte pripravené také rýchle otázky pre teba, na ktoré budeš odpovedať iba, že áno, nie, alebo si vyberieš iba jednu z tých možností. Dobre. Úplne, že nerozmýšľaj dlho, intuitívne prvé, čo ti napadne a sa s tým stotožňuješ, tak to je tá odpoveď. Takže môžeme ísť na tieto rapid otázky. Bohoštýl alebo minimalizmus? Bohoštýl. Tvorba cez deň alebo v noci? V noci. To sme si už aj zodpovedali inak. Byť neviditeľná alebo vedieť lietať? Fú, byť neviditeľná. To by som si asi ja vybrala. Jesť pizzu s ananásom alebo dať kečup na špagety? Preboha. Dá pizza s ananásom. OK. Kruhový rám alebo makrame tyč? Makrame tyč. Rúžová alebo čierna? Rúžová. Harry Potter alebo Pán prstenov? Harry Potter. To inak ide bez rozmyslu, to je hneď, že sekunda. Spev na miesto rozprávania alebo taniec na miesto chôdze? Tanec na miesto chôdze. Nikdy viac kino alebo nikdy viac koncert? Nikdy viac kino. Nikdy nemať ponožky alebo nikdy nemať topánky? Nikdy nemá topánky. Napísať knihu alebo natočiť film? Napísať knihu. A keď už sme pri tej knihe, vedela by si predstaviť, že spísať svoje návody do knižky? To nie, to by bola určite nejaká fantasy kniha. OK, že radšej ostaneme pri tých videách. Áno, áno. A potom tu máme ešte také otvorenejšie otázky. A ktorý modný trend nikdy nepochopíš? Nemusí to byť možno iba makrame. Bedráky. Kto to môže nosiť? Ktoré inak zase idú do Áno, módy. ja viem, veď práve. Prečo, Bože? Fúch, no. Čo je tvoje tajné guilty pleasure alebo nejaká závislosť, o ktorej možno iní nevedia? Pozeranie celej série seriálov naraz. Akože všetkých častí. Naraz, v kuse, áno. Okay. Všetkých sérií. Ak by si mohla zahrať akúkoľvek postavu vo filme, ktorá by to bola? Tak v Harry Potterovi čokoľvek. Snape! Wow. Áno, to by bolo super. Ty máš inak aj tetovanie k tomuto. Áno, Harry Potter. No to škoda, že nevidíte ten detail. Ja som si to až teraz všimla. Inak vôbec som nevedela, že takéto tetovanie máš. Čiže tá otázka bola úplne, že som sa trafila. Áno. Ktorých z tvojich talentov ľudia ešte nepoznajú a mali by? Fú, tak to neviem. Ozvite sa nám do správy prípustne potom, čo ju poznáte možno. Prezradíte.
Neviem vôbec. Podľa mňa všetci o mne všetko vedia. Ja som taký zas človek, čo všetko hneď povie. Otvorený. Áno, že už v tej chvíli, čo sa to deje, už to niekomu hovorím. Ale ak by ste predsa proste prišli na niečo, a vyznám teraz Zuzkinu rodinu a blízkych príbuzných, tak nám určite dajte vedieť. Názov filmu, ktorý vystihuje tvoj život. Život je krásny. Wow. To akože úplne teraz si to tak zakončila, že už neviem, či mám vymýšľať aj záver. Ale dáme ešte, priniesla si niečo na tvorenie? Že by sme skúsili niečo také jednoduché? Áno, také jednoduché. Lebo akože súčasťou tohto podcastu a týchto rozhovorov je stále nejaká challenge pre mňa, keďže ja som človek tvorivý, ale v inom smere, takže rada by som si vyskúšala aj niečo z tejto techniky. A Zuzka si pre mňa prichystala, pozerám... Takéto mini kľúčenky. Mini kľúčenka, ja už sa bojím, ja to podobliem. Je to úplne jednoduché a hlavne je to zero waste, lebo mne strašne ostávajú také akože kúsky. Rôzne farebné, z tých šnúres to samozrejme všetko nechávam a tak a potom dlho neviem, že čo som nevedela, že čo s tým a teraz z toho vyrábam takéto mini kľúčenky, mám tam potom aj práve tie kúsky zvyšné. To je krásne. A teraz ako ide jar, tak podľa mňa to môže byť aj brošňa, keby sa to spravilo bez toho uchytu. Super, ideme si to ukázať? Takže môžeme, idem tam na Dobre, druhú stranu. Ideme si prichystať vecičky a to je akože strašne zlaté, to je Také mini. krásne. Lebo viem, že s týmito vyrábaniami je to stále, ja si stále myslím, že je to jednoduché, ale stále to trvá dlhšie, ako ja si myslím. No to inak, to je vždy pri tých návodoch, že hej, je to jednoduché, zvládneme to a potom narazíme na Áno. na toho úplného Takže začiatočníka. preto som len takéto úplné niečo mini doniesla. Tak to sa teším. A je to aj také jarné, no. No v minulom dieli ma Laura teda učila robiť gumičku, tiež tvrdila, že je to úplne jednoduché. A no, zapátila som sa trvá asi trošku. 5 minút. No takže takéto tieto Zuzka si zvyšky. teda prichystala pre mňa challenge s názvom Kvetinka, ktorú zvládnem aj ja. Takže ideme skúsiť niečo, čo sa dá vyrobiť aj so zvyškou. Áno, Špagátov. vyslovene sú to takéto krátke kúsky, hej. Takže... Si ty ten človek ako tvorivý, ktorý musí že totál spotrebovať proste ten špagát, alebo máš niekde takú krabicu, kde máš tajne tie zvyšky napchaté? Mám krabicu. A robíš s nimi niečo potom, alebo... No, snažím sa vymýšľať, ale nie vždy sa dá, lebo proste väčšinou treba dlhé tie šnúry, ale aj napríklad na toto stačia fakt úplne, že krátke. Čakať, tak si to rozdelíme na polovicu. Strašne to cute. Tvoja polka. Dostala som takéto špagetiky. Inak teraz koluje po Instagrame taký trend, že čo všetko dokážem vyrobiť ako začiatočník. Ja neviem, že robia to na rôzne tie druhy, na makrame, na háčkovanie, pletenie. A to sú presne tie, že ako začiatočník zvládnem akurát tak toto, hej? Tak dúfam, že nedopadnem, takže toto bude môj výsledok. Nie, bude to fajn. To je také dlhšie, to potom nakoniec necháme. Zelené som také krátke vzala, no dobře. Prípadne, akože mám tu aj ja nejaké špagáty. Nie, toto len bude to v pohode. Inak farebne asi. Áno. Nie, toto je v pohode. Ten je trošku zamaľovaný od niečoho čierneho, ale nevadí. Áno. Tak si zober tento. Ja si vezmem ten krátky. No. Takže prevleď si tam žltý a ružový. Žltý a ružový. Ako oni majú takú random dĺžku, lebo to je vyslovene, čo som akože našla, hej. To nevadí. Takže takto pekne. Počkaj, si to takto naplňujem. Dobre. Malo by to byť asi, že na polovicu. Zhruba. Áno. Zhruba stínka. Dobre, máme to na poli. Dobre, ten začiatok je najťažší na tom. No, dobre. Začíname hneď A potom to je najťažším. už easy. Dobre, takže teraz zober ten zelený. Daj si to takto popod. Akože, možno by ti vyhovalo, keby si to do niečoho pichneš, ale ja si to nikdy do ničoho nepichám. Momentík, idem si to pichnúť do niečoho. Len to niečo musím nájsť, ja som si to tu prichystala. Tuto je. Makrame board, áno.
Ja som vedela, že to nájde využiť. Áno, len neviem, či máš Len či to, to budeme mať na pichanie. No, tak Špedlík to no, nemám. vidíte, tak nemám. Dobre. Ono by to malo akože fungovať, že si to je tu, ale asi to takto nepôjde. Nie. Ale možno kameraman sa pohrabe v čarovnej skrinke a nájde aj špendlík. A možno aj ja mám inak. Lebo ja tu mám V každom dieli prídem na to, že mi tu chýba ešte nejaká pomôcka. Kde Tak som to- nožničky tu je. boli minulé. Počkaj, ja tu mám taký náš trhový sersan, kde je všetko možné. Aha. Pozrite sa, správny tvorca, akože neprekvapíte ho ani s týmto. Ja som ostala prekvapená. Dobre, tak si požičiam tento. Dobre. No. Uvidíme, či mi to tu bude držať. Počkaj, mne to už takto vyvlieklo. To nevadí. Dobre, daj si to čierne asi tak. Nech to tam není vidno. Dobre. Dobre, Teraz tak to ideme si to uzliť. Nie, nejdeme Nie, nič uzliť, len si iba to takto. prekryš. Mhm. Áno. A teraz si zober rúžovú. Dobre, a v podstate z vrchu a pod spod to prevleč takto. Takto? Takto. Aňo? Dobre, tu mám. Áno. Už sa mi to celé klože. Áno. Vravím, ten začiatok je najťažší. Tak a počkaj, len tuto, pozri sa, pozeraj na mňa. Máme len toto. To je to druhé, sme sa nechytali. Teraz som si to už chcela asi. Áno, takže teraz to zdáme od znova. Šuch. Dobre, čiže len jednu a neťaháme, len si to takto z vrchu. Prevlačím. Dobre. Áno. To je jedna. A teraz druhou sprav to isté. Nech je to celé také voľné zatiaľ. A v podstate takéto dve očka. Nám tam takto očka. Okay. No. Áno, výborne. No, takto vyrovnané? Áno, výborne. Tak a teraz to musíme celé pozaťahovať, aby dobre bolo. Toto si posuň úplne akoby hore. Tak toto k sebe a zároveň toto. Čiže ťahám tú rúžovú. Áno, tú žltú si vôbec nevšímaj. Tá není pre teba teraz podstatná. Dobre. Ježiš. Ja som tu niečo už pohubila, podľa mňa. Áno, vidím to tam. No, ukážem ti, ako to má vyzerať. Podľa mňa najzábavnejšia časť každého podcastu bude to, ako to neviem urobiť. No ale nevadí, akože však naučím sa. No, určite. Má ti vzniknúť niečo takéto, hej? Wow, to sú tie očka, ktoré sme pozaťahovali a toto sa len takto akoby zatiahlo. Zuzka to má, druhá Zuzka to je. Áno. Dobre, počkaj. Vôbec neviem, čo sa tam udialo, takže si to Ja by som ti rada vysvetlila, ale... Ale tiež nevieš? Adam možno vie. Nie, pozri sa, v pohode to máš. No pozri, vidíš to, keď takto pozerám na teba. Pozri úplne, sa, úplne, aha, všetko si mala v poriadku. Brutál. Len panika bola. Panika bola, že špagety zrazu z toho vznikli. Žiadne špagety. Aha. Len ťaháme. Nič nerobím, len to Zuzka má super uťahujem. predispozíciu na to, že je byť lektor, lebo spokojom. To mám 2 deti, vieš. To je najlepší To človeka tréning. vytrenuje. No hneď to inak vyzerá. No. Paráda. To je Tak vlastne dajme ten tomu. úvod. Hej. Tak. Dobre. Dobre, žlté si stále nevšímame. Dobre, nevšimám. No a ideme na túto stranu. Môže si to tak trošku natočiť. Ružovú si daj popod zelenú. Budeš robiť ružovou. Zelené. Dobre, a zase to len takto cez to očko. Bože, vidíš? Tak. To utiahnuť. Áno, takto. Takto by to malo vyzerať. Máš to tam takto? Ešte vyššie. No úplne akože k tomu. Teraz robíme túto časť. Očko, dobre. Posuň sa, kámoš. Áno, výborne. Dobre. Tak a teraz si to dáme popod, zase zelenú. Zelená ide popod.
a ide takto očko. Zelená ide ponad, ružová ide popod. Tak. Už Tak. užijem sa malým. Áno, áno, áno. Ale ťaháš to do tejto strany, tú ružovú. Počkaj, kde je Takto? ružová? Takto. Hej, toto držíš a toto. Mhm. Počkaj, ja už neviem, čo robím. Aha, už vidím. Tak. Vyzerá to takto? Áno, vyzerá to takto. Super, no vidíš. Vravela som, že ten začiatok je najťažší. Teraz to už je easy. Dobre, teraz zasa ružová ide nad, zelená pod. Tak a vrátiš sa akoby von. Tak, Takto. áno, a zase len ťaháš. Zase ťahám ružovú doľava. Áno. Či sa mi to tu takto... To stále pod, nad. Dobre. Dobre, a teraz ružová pod, zelená nad. A to si inak takto stále opakuješ, aby si to nezabudla, že pod na... Nie, ja nad tým vôbec nerozmýšľam a keď nad tým rozmýšľam, tak potom sa milím. Že to už tak úplne automaticky robím. Počkaj, kde to sme? Ja už som tak kde v Bratislave. Tak. A si to zatiahni. A už máme dve. To už máme v podstate túto časť. Pozri, už máme polovicu kvetiny hotovú. Wow. Ani nevieš ako. No a to isté spravíme na druhej strane. Čiže si to otočíme. Čiže zelená, rúžová, žltú si nevšimám. Áno, žltú si nevšímame. Žltá potom pôjde len do stredu. Dobre. Môže ísť do stredu aj gulička, nemusí tam ísť vôbec šnúrka. Dobre, zelená je hore, rúžové je dole. A idem takto. Či? Áno. Výborne. Prišla si tomu na klb. Ešte neviem. Počkaj, tento úzly, neviem, či to mám dobre takto. Tak to by malo. Mne tá zelená, vidíš, vyšla hore. To asi je zle. Či? Dobre? Viem. Len to nemám pretočené. Neviem. Pane, viem ja? Počkaj. Vyzerá to troška inak. Takže to rozpletieme, ale čo ja viem? Mne sa zdá, že dobre. Počkaj. Šuch. Spravíme toto a to nám povie. Aha. Podľa mňa dobre. Vidíš? Už máme aj na druhej strane. Čiže dobre si to spravila. Dobre. No. Počkaj, len kontrolná otázka. Adam, koľko máme hodín? 3. Dobre, v pohode, stiahme. Dobre, čiže teraz z vrchu. Takto a vrátime sa. Takto. Takto? A toto zatiaľ len takto. Áno. A teraz zo spodu do očka šup. Paráda. Dobre, a teraz ideme na tú žltú. Dáme takto. Ako kto by chcel, môže si tam dať len korálku dovnútra. Hej, to je akože úplne už na každom, ale ja si tam spravím len úplne až hore musíš ísť. Tomu spraviť si tam takúto, ako by si uzlík išla robiť. Takto cez... Takto? Hej, a ešte raz. A ešte raz do tohto. Áno. Tak. Dvakrát to isté. A teraz zase je tu nepríjemná časť, len si to posúvať akoby dohora. Lebo ja to tiež niekedy musím 100 raz... No, presne. Nemôžeš to takto. Nemôžeš to takto silno. Lebo teraz si to strašne zatiahla. Vidíš, už som to... Asi mi odpadol špendlík niekde. Si bola na to veľmi Adam, drsná. ešte máš oko, prosím. Lebo som to asi zatiahla riadne. Áno, to proste len veľmi jemne a posúvať dohora, aby to vzniklo takéto toto. Lebo väčšinou to vznikne niekde tu. A človek to musí... Moja jemná motorika ešte dostáva do tela. Tak som povedala. No, to je v podstate tento stred teraz. Tam jemne som si to otočila. Počkaj. Takto. Skúsim si to pichnúť sem. A teraz
Teraz to trošku akože povoliť a posunúť, zase povoliť, zase posunúť. Aby to bolo úplne hore. To zase asi zatiahla veľmi. Môžem to rozpliesť. Ide to? Ide? Ešte ja som to úplne zatiahla. Takto. Aj si to dosť nízko spravila. Hej. Že to musíš teraz ďaleko. Ale tak v podstate daj, ak to tam pokvačkaj. Hej, pokvačkam to. Áno, to nebude veľmi vidno, krásne. Okay. Dobre, no. A teraz tieto ružové dáme na bok. Ružové čauče. Budeme ich o chvíľu používať, len Fúha, dobre. nech nám nezavadzajú. Tieto si takto pre... Zelené. Aj žlté. Aj žlté. Áno. Ružové si dáme pod to. A ideme robiť to, čo úplne na začiatku sme robili. Ale to už bude hotová kvetinka. Už potom spravíme len listočky a je to. A listočky sú ľahké. No. Takže zase to isté, akoby zo spodu. Teraz tam riadne oné špagety vzniknú. Áno. Čiže rúžová ide takto cez... Takto cez, hej. Do tejto diery. Takto. Áno, a popod všetko sa vrať. Fúch. Dobre. Ako som si istá, že keby robím 30. kvietok. Ale hej, aj so zatvorenými očami. Tak. Takto. Áno. A táto to isté. To isté, áno. Dobre. Ešte som to nezatiahla, hej? Mám to takto voľné. Áno, máme to všetko takto voľné a zase to robíme presne to isté. Zaťahujeme. Áno. Ja by som tieto bočné, tak. A do toho, tak ako zaťahuješ bočné, tak zaťahuj aj tie. Hop. No a ja tu mám taký soplík, pardon. Pohodička. Jaj, toto takto, dobre. A ty poď, kámoš, sem. Ty rúžový. No aha, veď už vieš, čo robíš, podľa mňa. No, Už to máš je také... základ zistiť, že čo? No a co? Teraz to proste tak poťahujeme, kým to není pekné, že sa nám to páči, že sme s tým spoko. Že sme s tým spoko. Dobre. Dobre. Túto rúžovú ešte musím dostať. To inak, dá sa toto robiť s veľkými nechtami? Neviem, ja nikdy Praktická nemám. otázka. Asi Tie, nie čo úplne, nosíte ale... geláče. Tak ja poznám veľa aj takých Ja mám iba tvorcov. gelák, ale to mám svoje. Ale akože že robia to normálne s nechtami, takými veľkými. Aj také tie rôzne z polymerovej hmoty a tak, čo proste úplne takéto Inak nechtiska. asi mi to zavadzalo, aj teraz mne, tak na no. to prichádza. No. Že to nie je veľmi praktické. No, aha, aký krásny kvietoček. Tak, teraz si vezmeme zelené a ideme na tie lístky. OK. Tam sa robí ten klasický, úplne najzákladnejší Štvorcový. štvorcový, áno. Vidíte, zase ja teóriu ovládam. Praxi horšie na tom. No, Dobre. takže takto si to daj. Počkaj, to máš takto popod celé? Nie, ty si to Nie, išla zatiaľ ponad. Takto. Áno. Aj Dobre. tento je, nie. Tak nie. Počkaj, tento bol nad. Tak, vidíš? Hore. A teraz popod celé týmto, áno. Týmto zeleným. Áno, tu. Idem do... Do tu. Tak. Teraz to iba zatiahnem. Áno. Okay. Tak, dobre. A teraz to isté, ale na opačnú stranu, čiže... Takto. Tak. Áno, dobre. A teraz zase do tej dierky. Tuto. Ale zo spodu. Takto. Som zmetená. Ty som zle. A ja. Počkaj. Toto takto. Aha, takto. Tak. Vidíš? Ale teraz čakaj.
Počkajte, ja to takto dvihnem, aby ste videli, hej, že v tejto fáze sme. Áno, už o chvíľu končíme. A takto si to nechaj takto, že si to trošku pozaťahuj, ale nechaj tam akoby možno 2 cm. Dobre. No a teraz zase z tejto druhej strany, ako sme začínali. Takto, toto ide z hora. To ide z hora. Ja stále na A takto dole. A do dierky. Kde sme tak? Dobre. Čakať. Dobre. Takto. A teraz je to... No vidíš, na hovno som to spravila, lebo nad tým rozmýšľam. Aj ty si to tým pádom spravila. Počkaj. Navrátime sa. Začne Zuzana rozmýšľať. Áno, dobre. Kľudne si dorob svoje. Nie. Som Ale to je doplietla. presne to, že ja keď nad tým hrozne veľa rozmýšľam, tak sa Že vidíš bez popletiem. rozmýšľania, už to Áno. máš automatizované. Áno. Ale to sme len na opačnú stranu spravili, takže tak. A teraz si to tak akoby celé posuň hore a vzniknú ti lístky. Yes. Tak. No pozri sa, aké to je, ňuňu. Tak a už len malý kvetinač spravíme a je to. Wow, tak to je krásne. A ten kvetinač to je tiež rýchlovka. Odstrihnem ti trošku hnedej. Páči. Ďakujem. Dobre, takže na ten kvetinačik si všetky vezmeš. Všetky spolu. Všetky spolu, áno. To si to takto ešte Áno, pozaťahuj si to, aby dobre bolo. Lístky kľudne, veľké. Výborne. Môže si to asi aj odpojiť, si myslím. Pojíme to z bordu. Áno. Dáš si to z druhej strany. Áno. No. A teraz si spravíš takúto slučku, kde je jedno krátke, jedno dlhé. Dobre. Takto. Áno. Asi si to takto. Takto, aby ti tento koniec trčal tu hore. To je tiež taký základný úzol, čo sa používa tuto na tie kvetináče dole. Aha, OK, taký, čo to drží už Áno, potom on sa nikdy nerozviaže. Nie, toto nie. Len takto. Tak, áno, len takto. Takto si to tam daj a teraz... Nie, stále to robíš. Takto, šuch. A teraz len takto toto si drž a to Obtočím obtáčať. to, dobre. Áno, Tak toto už možno zvládnem. Áno. Možno. určite áno. Tak a ja neviem, koľko tam mám obtočení, 3, 4 na mini kvetináčik. Teraz som zvedala, že ako sa to zaúzlí toto. Veľmi jednoducho. Pevnejšie, veľmi Pevnejšie? si to... Mhm. Dobre, tak to dám ešte raz. To stiahneme. Dobre, mám tu tak Dobre. asi, že 4. Teraz tu máš dole takúto slučku však. Áno. Tak do nej strčíš ten Koniec. koniec. Počkaj, ale teraz mám, že kratšie, dlhší. Tento. Tento. Áno. Takto. A teraz držíš ten spodný a ťaháš len ten vrchný. Ale ten spodný si drž troška, lebo sa ti to celé Áno, ja to presne takto isto zubami robím. A teraz to tam poriadne narveme. Tak a už len Tak to odstrihneme. prvé intuitívne, čo mi napadlo, že Áno. musím pustiť hento, tak si to dám Do zubov. Áno. Teraz už len odstrihneme, čo nám trčí. Fúha. A máme malú kvetinečku. Jež, to je také zlaté. No, so Zuzkinou veľmi podrobnou pomocou. Ale tak robila si to To prvýkrát. zvládnete. Toto si Keď budeš každý večer trénovať, tak budúci týždeň máš kvietky jak lúsky. Môžeš girlandu si spraviť jarnú. Toto si môžem inak, bojím sa to, hej, takto odstrihnúť. To si môžem takto všetko teraz? No. Iba cvaknem. Máš to dovnútra zatiahnuté dosť? Nemáš ešte, vidíš? Toto ti trčí vonku. No tak pozor na to. Pozor na to. konce. Toto musíš až dovnútra proste Ty vole. zatiahnuť. Riadna Hej. sila. Hej, sa tu pučím. No, malo by to byť OK. Wow. Tak. Dobre, to si mám cvaknúť. Tak to asi pri Hej, áno. Vidíš, že aj tu trčia v podstate trošku tie. No, to by mohla byť pekná jarná girlanda. To si spravím. To je inak fakt krásne. To je. Aj toto môžeme, tak to Áno.
Som si necvakla palec. Wow! Tak pre tento pocit to všetci robia. Cítim sa super na konci, ale bol to Malá taký trošku kuchynička. maličký boj. Krásne to je. Wow. Ďakujem, Zuzi. Rado sa Ďakujem. stalo. Ďakujem, že si Kedykoľvek. mala trpezlivosť. Veď ti to išlo dobre. Že si k nám zavítala. Sme veľmi radi, že si tu bola. Sme veľmi radi, že ste nás počúvali a sledovali. A dajte nám vedieť, ako sa vám tento videopodcast páčil. Možno, čo hovoríte na Zuzkine výtvory, ktorý sa vám páčil najviac. Určite nám to napíšte do komentára. A takisto tu dáme link na Zuzkin profil. Jej tvorbu si môžete pozrieť na Instagrame. A tešíme sa na ďalší diel. A ak máte nejaké tipy na hostia alebo prípadne tému, ktoré by ste chceli počuť, tak nám dajte určite vedieť do komentára pod toto video. Ahojte! Čauko.